Drahí moji, pozdravujem vás. Veľká väčšina z vás ma pozná ako členku volebného tímu doktora Štefana Harabína, po boku ktorého som stála 8 mesiacov. Prvé kolo prezidentských volieb vieme všetci, ako dopadlo. A teraz si dávam otázku. Prečo ísť voliť v druhom kole prezidentských volieb? Aby som nedovolila Ivanovi Korčokovi, aby zo Slovenska spravil druhú Ukrajinu. Aby som nedovolila Ivanovi Korčokovi, aby našich synov poslal na front. Aby som nedovolila Ivanovi Korčokovi, aby nás zbavil práva veta v Európskom parlamente. Aby som nedovolila Ivanovi Korčokovi, aby z nás spravil baštu liberalizmu. Aby som nedovolila Ivanovi Korčokovi, aby presadzoval na Slovensku zvrátené LGBTIQ ideológie. Aby som nedovolila Ivanovi Korčokovi, aby nás zbavil našich tradícií, našej kultúry a našej histórie. A preto, drahí moji, pôjdem voliť v druhom kole prezidentských volieb. V prvom kole som volila srdcom, v druhom kole budem voliť rozumom. Budem voliť rozumom a budem voliť Petra Pellegriniho. Prajem krásny deň a verím, že sa ku mne pridáte, drahí Harabínovci.